Richie kanál, to čo hľadaš, on to nájde. Dobrý zvuk, dobrý pocit, hneď keď sadne. Richie video, kričím Richie video, kričím ti to naraz, odpadne ti celé stereo. Richie kanál, to čo hľadaš, on to nájde. Dobrý zvuk, dobrý pocit, hneď keď sadne. Richie video, kričím Richie video, kričím ti to naraz, odpadne ti celé stereo. Predstavujem vám Audi e-tron, krásny elektrický automobil. Požičal som si ho na chvíľku od Audi Gabriel v Košiciach, tak týždeň som mal možnosť ho skúšať, tak vám niečo snáď poviem k nemu. Elektrika nie je moja úplne silná stránka, nakoľko mám rád športové autá, ale milo ma prekvapilo a vždy som chcel vyskúšať elektrické autičko, tak som rád, že som mal tú možnosť ho vyskúšať. Pozrieme sa po túto kapotu, ešte som ju síce neotváral nikdy a dosť som zvedavý, že čo sa pod ňou skrýva, lebo pod ňou sa určite nebude skrývať žiadny spaľovací motor. Krásny vzhľad tohto auta a nádherné sexy krivky športové, ako ich môžete vidieť, tie línie moderné. V zadných bubnoch je rekuperácia v týchto častiach. Vyzerá to ako pri tých starších modeloch aut, kde jednoducho ešte neboli kotúčové brzdy, ale sú bubny. Tak celkom zaujímavo to vyzerá. A funguje to skvelé. Rekuperácia, to som prekvapený a využili všetky možnosti, ako svojím pohybom dané auto ešte dobíjať, aby nebolo závislé úplne na elektrickej energii do siete. Čo sa mi najviac páči, je sexy krídlo, ktoré je krásne zvonku vidieť, nádherné je. No, však znuka trošku vadí, ale nie je to úplne nejaká vada, lebo nakoľko vidíte, to sklo je dlhé, zadné a vidíte v zadnej časti aj vo vrchnej časti, aj spodnej aj vo vrchnej časti teda. Takže až taká vada to nie je a vyzerá to bravúrne. Tak si otvorme kufor. Kufor je nádherný, je veľký, dostatočne veľký by som povedal. Základnou výbavou tohto auta je asi to, čo vidíte teda. Táto časť ide do nabíjacej a toto ide do siete. Buď to ide 220 alebo 380. Môžeme si to pozrieť. Hej. Je to úplne jednoduché a hladko sa to nabíja, dáte to do siete, dáte to do autíčka, jednoduché zasvietí táto kontrolka. Mám na videjko k tomu, teda foto. Takže úplne jednoduché nabíjanie, nie je to nič zložité, zvládne to ktokoľvek, úplne muž, žena, hocikto. Takže tak. Tak si pozrieme to autíčko znútra, poďte kľudne na palubu a môžete pozrieť.
auto zaujímavé, príjemné povozenie. Samozrejme tiché, elektrické, tak to veľa neužijete po tej motorickej stránke. Som pridal. A to celkom príjemné zrýchlenie do tých 100-120 km, wow, to som povedal. Prepočte to má nejakých 200 koní. Ale povedal by som, že to sú iné kone. Úplne iné kone a aj ten veľmi hladký priebeh do tých obmedzené, hej, neviem, koľko to má maximálku, píše to 220, ťažko to ide 220, ale celý ten priebeh od 0 do X je plynulý, samozrejme, ako replika. A do tých 120 to ťahá veľmi slušne. Či sa nám to páči alebo nie, zrejme naše deti už len na takýchto autách budú chodiť. Tak by som skôr privítal vodíkové auta, ktoré sú zamerne brúzdené, ktoré sú oveľa ekologickejšie ako tieto auta. No a k tomuto autu elektrika, no nakoľko som zastanca križovatky, vyštartoval som a ide to prvý som, pri tých bežných autách úplne pohoda, vyštartuje to jak plesk, krásne. Sa mi to ľúbi, no, ako hovorím, si to máme súdené, aby sme tie štarty skúšali na tom autíku, krásno. V4 je dom. A toto je asi si myslím, že pri tom aute je ako za mňa zastanca športových aut od píchov a podobne asi pre mňa najiné pri tomto aute. Zase zelená. Tu aj počuť trošku tú elektriku počuť. Začne to nejaký ten zvuk vydávať. Nejak toho som sa najviac obával, že či tieto auta vôbec vydávajú nejaké zvuky. Tak poviem to takto asi, že keď dáte niekde do nejakej obytnej zóny a spomalujete, je to rozpoznateľné, že je nejaké to auto prichádza. Neviem, či je to zámerné, aby to auto bolo počuť aj pri tých chodcoch, aj pre to okolie. Prichádzate, no už keď idete rýchlejšie pri týchto vyšších rýchlostiach, tak počujete vo vnútri v kabíne maximálne tak skúdenie toho vzduchu a tie pneumatiky a teda si všetko. Myslím si, že v meste, okolí, ak auto budete využívať, tak určite zakáhano, skvelé. A to celkom zaujímavé, je toto moje prvé elektrické auto, ktoré skúšam vôbec. Myslím si, že asi tá doba pokročila o dosť. Predtým než vôbec tie Tesly a podobné veci, ktoré s tými elektrickými autami vôbec začínali. Už to majú, by som povedal, celkom vymakané. Poviem, pár vychytávajú z najhlavnejších, ktorí sa mi na tomto aute páčia. A to rovno poviem. Sadnete do auta, žiadne štartovanie, nič. Sadnete, dáte pás. Neskôr ukážem, ktorý riadiacu páku vlastne dopredu dozadu. Zaradíte ako Bčko a idete. Úplne jednoduché, žiadne štartovanie, žiadne chvíľky, kde potrebujete nejak to auto zohriať alebo podobne, tak na komfort Olympus fakt. Teda keď zaparkujete to auto, žiadne zase do nejakého pečka a podobné veci, máte tu len jedno tlačítko, takisto ho ukážeme. Zatlačíte pečko, podobne tie pás vystúpite, idete, hej. A komfort úplne paráda. No, prístrojovka, krásne sa rozsvieti celé auto, teda hneď ak otvoríte vstupné dvere, nádhera.
aj ten displej ledkový. Čo ma ešte dosť teší, čo je vychytané, že je toto tlakový spínač na šoferovom sedadle. Keď teda vystúpite, tak sa všetko automaticky úplne zhasne a dá sa to robiť do úplne vrtového režimu. Zabuknite dvere, zavrete a je to hotové. Tak, ako za mňa na komfort auto po meste, okolí. Áno. Čo sa týka nabíjania tohto auta, mal som prvý deň bol taký prvý pre mňa deň skeptický a dosť obávaný. Obával som sa, že bývam v dome, mám garáž, dal som to nabíjať, dá sa to vozidlo nabíjať na 220 alebo 380. Na 220 nabíjanie pri nejakých 20-30% mi to napísalo na 24 hodín, takže to nabíjanie je extrémne dlhé. A na druhej strane ma to možno aj utešilo v tom, že možno to nedáva také bangy tomu autu. A nemám obavy, že mi to auto sa je zdáži. Prvý deň bol taký obávaný. A keď hovorím o tej inteligencii toho auta, tak fakt akože to využitie tej rekuperácie je maximálne. Už keď si všimám tie značky, že už sa snaží podľa tých značiek aj to auto spomalovať na základe tej rekuperácie, alebo ak sa približujete k autu, je zaujímavé, že pozrite ho uberem a automaticky vidí auto pred sebou, zapne tú rekuperáciu a dobrozďuje, využíva svoj pohyb. Je to zaujímavé, tá rekuperácia je veľmi dobre vymyslená, je to fakt na dosť vysoký úrovni, by som povedal. Tá rekuperácia aj na základe tých značiek, ak by sme išiel rýchlosťou, by nás to spomalovalo. Aký to má dojazd? Má to dojazd, zrejme to má, no ak som autičko bral, nemalo to úplne nabitie 100%, ale to nejakých 70, písalo to nejakých 300 km. Teraz máme nejakých 75, píše to nejakých 350. Takže máme spotrebu 19,3 kW na 100 km. Ale vydať sa s tým autom niekde naprieč Slovensku a späť, no nebol by som si úplne tým istý. A byť závislý na tých staniciach nabíjacích. Neviem, stále by ste museli zachádzať na nejakú stanicu a vyhľadávať ju a podobne. To sa mi dosť stávalo teraz, keď som chodil na CNGčku napríklad. Strašné. Úplne strašné. V Nemecku som tankoval CNGčku za 90 centov, tu tankujem 22 €. Ľudko sú strašné úplne. Tak, typicky slovenské. V priebehu toho týždňa nám aj trošku sprchlo, tak som si to vyskúšal trošku na vode. Troška to odchádza, by som povedal. Neviem, či je to tým, že to auto má možno nejakú väčšiu váhu v spodnej časti bez tú batériu. Ale dosť zakrúta to odchádzalo to autíčko. Ale nebolo to nič strašné. No tá elektronika, no samozrejme, že som to auto nešetrím. Ani za sucho, ani za mokra. Vydám to stále. Tak nám to odchádzalo. Ale tá elektronika sa s tým úplne v pohode hlavo popasovala. To je žiadny problém. A môže to ísť bokom. Vyšlo to bokom. A tu dokonca aj EBDčko aj padla. Čo keď si dáte, tak sú vlastne nie na športový režim, ale na to, aby ste si zapli rekuperáciu. Dobre, tak skúsime to trošku, poprchalo nám, no jak nám to pôjde, tak máme všetky systémy zapnuté. A ideme to vyskúšať, ako to ide trošku od pichu. Tak troška nám to pôjde trošku bokom. Tu by sme mohli túto
tá kľúdku trošku ide aj bokom. A tá elektronika nás nepustí aj tak, aj keď to máme vypnuté. Takže sa veľa nenašantíme, no nie je to športové auto. Teraz nám to išlo pekne bokom, ale tu už je dosť vysoká rýchlosť na to, aby sme to driftovali a hlavne to nie je naše auto. Tak. A vidíte, slušne to ide. Tak ja si myslím, že na to jazdenie to ešte zapnem. Je to moje auto, ako spomínam. Takže budeme radšej, keby som ho donesol trošku obité. Čo sa týka spotreby, tak zhodnotím to asi takto, že keď na tom budete jazdiť po meste, tak je to v pohode. Môžete na to aj čapať úplne OK. Asi tá rekuperácia miestami, čo chodíte hore, dole a podobne sa to auto slušne dobíja a podobne. No, mal som tu možnosť to autíčko prebehnúť do Prešova a späť. Mal som to auto nabité na 80% a dojazd nejakých cez 320, myslím, že tak presne tak vajočko. Cesta do Prešova a späť, zámerne som to čapal, maximálka tohto auta 165 km, viac to nejde, je to elektro samozrejme. A prišiel som späť a mal som dojazd nejakých 150 km, niečo okolo 40%, nejakú skoro polovicu to zobralo, keď som to čapal tam aj späť. No, výhoda tohto auta je skôr, by som povedal, na mesto a primestské nejaké časti. Ak chcete jazdiť niekde mimo a chcete na to čapnúť, tak to veľmi rýchlo odutujete. Takže som z toho bol veľmi prekvapený a sklamaný. Stojíme, tak. Dobre, konec. 9,5 sekundy. Zhodnotil by som to asi tak, že autíčko je super, páči sa mi, výborné je. Ako vravím, do mesta okolie, mimo mesta, asi si to neviem predstaviť. To je ešte hudba budúcnosti. Tak a má to isté nejaké nedostatky, no. Čo sa týka brzd, v krízových situáciách sú slabé. Možno to bude aj tým, že vzadu nie sú kotúčové brzdy, ale je rekuperácia. A tie brzdy neviem, akým spôsobom sú riešené. Ale auto brzdí trošku slabšie vo krízových a v prípade, že na aute idete trošku športovejšie a podobne, tak tie brzdy oslabnú. Tak ale to auto nie je na športové auto stavané. Tak asi si povedzme pravdu, že to auto je na kľudnú jazdu, príjemnú, dá sa na tom krásne, príjemne jazdiť. Pojazdil som si týždeň, som spokojný, teším sa. Určite odporúčam autíčko, je to skvelé auto. Ale ako vravím, do mesta, okolie, mimo, asi nie. Asi nie. Takže ak si niekto kúpi toto autíčko, tak určite bude potešený. Je to príjemné pojazdenie, čo sa týka aj podvozku, aj toho rozjazdu a tichého prostredia v tom aute. Je to skvelé, no. Páči sa mi to. Chvíľkami som uvažoval, že si to autíčko aj kúpim. Ale jazda do Prešova späť ma sklamala a autíčko si nekúpim. Takže sledujte Richie kanál. Ahojte. Richie kanál, stále nové videjka, zaujímavé videjka. Takže možno niečo nové od Gabriela požičame. Uvidíme. Teším sa. Čaute.